Predstavte si, že ste na kamarátovej oslave. Nezvyknete piť alkohol, ale dnes ste spravili výnimku. Okrem toho ste spravili ešte jednu výnimku. Po oslave ste v noci sadli za volant. Ako idete prázdnymi ulicami, vaša pozornosť nie je úplne ideálna. Či je to alkoholom alebo únavou, nevšimnete si prechod prechodcov a červenú na semafore. Hoci šliapnete na brzdy, je už neskoro. Autom zrazíte matku aj s dieťaťom a tie zrážku neprežijú. Za svoj skutok budete píkať a pôjdete do väzenia. Spoločnosť, vrátane vašich kamarátov vás odsúdia. Teraz si predstavte alternatívny vesmír B, kde sa všetko stane presne tak isto. S jednou jedinou výnimkou. Matka s dieťaťom v konkrétnom momente neboli na prechode, pretože sa matka rozhodla čirou náhodou ísť domov vedľajšou cestou. Bezpečne prídete domov, vyspíte sa a pokračujete vo svojom živote s čistým štítom. Je to fér? Kto podľa vás urobil väčšie morálne pochybenie? Zrejme by ste intuitívne povedali, že to bude vaše ja vo vesmíre A, pretože výsledkom jeho činov vyhasli 2 ľudské životy. Tento úsudok však podľa filozofie morálky a zrejme aj logiky nie je úplne správny. Čisto technicky obe verzie vášho ja urobili presne to isté. Pili za volantom. Ostatné okolnosti boli výsledok náhody, ktorú ste nemali pod kontrolou. Tento súd je zrejme viac intuitívny, pokiaľ sa zamyslíme nad tým, za čo vôbec môžeme niekoho viniť. Môžem vás viniť, pokiaľ mi vedome a naschvál vstúpite na nohu. Pokiaľ však do vás niekto narazí a vy mi vstúpite na nohu, tak vinní nie ste, pretože ste nad svojím telom nemali kontrolu. Ak by ste sa vedeli zastaviť, no tak urobíte. To, za čo vás môžem viniť, musí byť v množine vecí, ktoré viete ovplyvniť. Vedeli ste teda ovplyvniť, aby ste nepili za volantom. Za to ste vinní v oboch vesmíroch. No nevedeli ste ovplyvniť, či bude niekto na prechode. Tento filozofický koncept sa nazýva morálne šťastie alebo morálna náhoda. Prvýkrát bol tento koncept spomenutý filozofom Bernardom Williamsom a zjednodušene pojednáva o tom, že naše činy a životy sú z veľkej časti ovplyvnené náhodou. Napriek tomu svoje morálne úsudky o sebe samých, ale aj o iných ľudí naokolo formujeme, ako by mali nad svojimi životami väčšiu kontrolu, než v skutočnosti majú. Morálne šťastie nám odkrýva, že svet, v ktorom žijeme, je neuveriteľne nefér. Ale nič s tým nemôžeme urobiť. Morálne šťastie sa však netýka len zlých vecí, ako nehoda na prechode. Týka sa aj tých pozitívnych. V roku 1928 Alexander Fleming objavil penicilín a príbeh jeho objavenia zrejme všetci poznáme. Týpek bol proste trošku humusák a v labaku si po sebe neumýval, až mu tam narastla pleseň. Takže Fleming si po sebe neumýl laboratórne sklo a o 17 rokov neskôr za to dostal Nobelovú cenu. Jasné, chápem. Keď videl, že pleseň zabíja baktérie, tak si musel veľmi umne spojiť súvislosti, aby mu napadlo, že sa to dá využiť v medicíne. Inými slovami, samotná náhoda by nestačila. Ale nedokázalo by si to spojiť aj tisícky iných ľudí? Kto vie, možno by ste si veci spojili aj vy. A pokiaľ máme postupovať rovnakou logikou, a teda, že súdime ľudí len za to, čo môžu ovplyvniť, tak možno si Nobelovku zaslúži úplne každý, komu by pri danej náhodnej situácii napadlo to isté. Prečo ju teda dostal len Fleming? Ak je veľmi pravdepodobné, že by to došlo aj iným vedcom. Skúste sa teda zamyslieť, za čo v skutočnosti Fleming dostal Nobelovku? Za čo bol odmenený? Sorry, že vyrušujem, ale ak sa ti páči môj obsah, tak jeden dobrý spôsob, ako ma môžeš podporovať, je cez členstva alebo cez Patreon. Ak tak urobíš, tak dostaneš prístup k špeciálnemu obsahu, k mojim prednáškam, ktoré dávam len pre svojich podporovateľov, kde vysvetľujem rôzne zákutia toho, ako funguje náš mozog. Ak sa rozhodneš ma podporovať, tak už dnes tam nájdeš prednášku o psychedelikách a o tom, ako fungujú psychedelika a prečo môžu pomáhať s niektorými psychiatrickými poruchami. Pokiaľ preferuješ iba jednorazovú podporu, môžeš tak urobiť cez PayPal alebo cez Buy Me Coffee. Ďakujem. Poďme sa na chvíľku zamyslieť nad Hansom.
Píše sa rok 1938 a je vojakom oddielu SS. Momentálne sa nachádza v strážnej veži v jednom z mnohých vyhľadzovacích táborov. Hans v tomto kontexte nie je zrovna človek hlbokých morálnych kvalít. Ešte však pár rokov dozadu, pred nástupom nacistickej vlády, bol úplne normálny muž, ktorý nikoho nikdy nezabil. Tak ako väčšina z nás. Predstavme si, že v roku 1933 dostane perfektnú ponuku rozbehnúť si farmársky biznis vo Venezuele a tak sa odsťahuje do Latinskej Ameriky ešte pred nástupom nacizmu. Zhodou okolností sa teda v roku 1938 nikdy neocitne v strážnej veži vyhľadzovacieho tábora a nikdy nikoho nezabije. Samozrejme, stále má rovnaké psychologické predpoklady k tomu, aby páchal obrovské zločiny, ale vďaka náhode mu to nikdy nebolo umožnené. Žije ako šťastný farmár a možno ani netuší, čoho by bol schopný za iných okolností. Je Hans v tomto prípade lepší človek, napriek tomu, že ide o rovnakého človeka? A ak by ste sa vy ocitli v nacistickom Nemecku, ako by ste sa zachovali? Čisto štatisticky nie je vylúčené, že niektorí z vás by boli práve v tej strážnej veži vyhľadzovacieho tábora. Inými slovami, mali ste šťastie, že ste sa narodili do doby, kedy váš charakter nemusí byť podrobovaný skúške nacistického Nemecka. Niektorí z vás možno aj tušia, že by boli schopní odporných vecí. Väčšina z nás však netušíme, ako by sme sa zachovali. Predtým, ako sa teda vyskytne náhodná okolnosť, ktorá odkryje naše dobro alebo zvrátenosť, tak sme dobrými alebo zlými. Alebo sme naopak všetci rovnako dobrí? Skoro to vyzerá, že to dopredu povedať nemôžeme. Je to však, ako by sme mali dva nože, jeden tupý a jeden veľmi ostrý. A tvrdili by sme, že predtým, ako ich otestujeme v krájaní, sú oba rovnako ostré. Čo je samozrejme hlúposť. Viem sa pozrieť na nože a jednoducho vidieť, že jeden je horší ako druhý. Tak teda možno sa viem nejako pozrieť na mozgy ľudí a určiť, ktorý je lepší a konal by lepšie skutky a ktorý je horší a pri danej okolnosti by sa zachoval zle. Skutočne existuje niekoľko štúdií, ktoré dokazujú koreláciu medzi určitou aktivitou v konkrétnych oblastiach mozgu a dobrým, nezištným, odborne nazývaným tiež altruistickým správaním. Tak napríklad jedna štúdia našla koreláciu, že extrémni altruisti mali o malé percento zväčšenú pravú amygdalu. Taká veľmi zaujímavá párová štruktúra v mozgu, na ktorú však nemáme teraz čas. Iná štúdia našla, že altruistické správanie je spojené s aktiváciou v temporoparietálnej spojke. Podobne by sme našli zmeny pri ľuďoch, ktorí majú tendenciu páchať morálne zlé činy. Možno sa teda môžeme pozrieť na mozgy ľudí, zanalyzovať všetky ich štruktúry a určiť, ktorý človek je morálne zlý a ktorý je morálne dobrý. Má to však háčik. Na začiatku sme si povedali, že niekoho morálne viniť alebo obdivovať môžeme len za to, čo má pod kontrolou. Máte pod kontrolou vaše mozgové štruktúry? Viete ovplyvniť, ako sa aktivuje vaše centrum odmeny a potešenia, ak by ste dostali možnosť ublížiť nejakému človeku? Alebo naopak niekomu pomôcť? Pretože od toho v konečnom dôsledku závisí, ako konáme. Kto sme? A nad čím máme vlastne kontrolu? Vy ako osoba ste vyskladaná z dvoch faktorov. Vaša DNA, ktorú ste dostali od rodičov a od vplyvu okolia. To, ako vás vychovávali rodičia, s kým ste prišli do styku a ďalšia miliarda faktorov ovplyvnila to, kým ste dnes. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, akú obrovskú úlohu hrá náhoda vo vašom živote? Tak schválne predstavte si, že v prvý deň školy vás kvôli náhode nepriradia do prvej A, ale do prvej B. Vaše prvé lásky, vaši prví kamaráti, prvé nezhody, učitelia, školské výlety. V momente ste iným človekom. Možno sa v tomto prípade stretnete alebo naopak vyhnete šikane, ktorú ste zažili. Možno vaše terajšie záujmy boli formované človekom, ktorého kvôli inej triede nikdy nestretnete. Do akej miery by ste boli iným človekom? Lepším? Horším? Ak sa nad tým zamyslíte, nevyhnutne dospejeme k záveru, že absolútne celá vaša osoba je výsledkom náhody. Vaše gény ste si nevybrali. To, čo sa vám stalo v živote, ste si takisto nevybrali. Napriek tomu tieto dva faktory ovplyvnili to, kým ste teraz. Aké rozhodnutia urobíte v budúcnosti.
A to rozhodne o tom, kým budete v budúcnosti. Nachádzame sa v blúdnom kruhu, kedy sme našu identitu zredukovali na náhodnú fluktuáciu udalostí a génov. Táto téma ma vždy prinúti zamyslieť sa nad tým, v akom svete vlastne žijeme. Ako ľudia prahneme po spravodlivosti. Prahneme po tom, aby svet mal nejaké pravidlá a aby boli fér. Filozofia však už dávno vie, že nič také neexistuje. To, či skončíte ako vrah, sexuálny násilník alebo multimiliardár, ktorý svoje peniaze rozdáva na charitu, je výsledkom faktorov, ktoré nemáte pod kontrolou. Zároveň však ma to nutí premýšľať aj o tom, kto som. Cítim, že existuje niečo ako Peťo. Ale čo ten pocit v skutočnosti je? Ak je logika úvahy správna, potom som manifestáciou kozmickej náhody. Každé moje slovo, každá moja myšlienka je v konečnom dôsledku produktom náhodnosti celého vesmíru. A to mi dáva zároveň pocit pokory. No takisto úžasu nad realitou. Až dnes pôjdete spať, zamyslite sa nad tým, ako ste sa dostali tam, kde zrovna ste. V konkrétnom meste, v konkrétnej miestnosti, v konkrétnej posteli. Aké udalosti k tomu viedli? A koľko z nich bola absolútna náhoda. Ja som Peťo a toto je BeWise.